Čaute všetci, môj nickname Angry a toto je prehľad 7. epizódy zo 7. série Hry o tróny, presnejšie povedané finále sezóny. Naozaj netuším, ako sa podarí HBO tromfnúť túto epizódu v nasledujúcej sezóne. Ak mi niekto bude tvrdiť, že táto epizóda nebola jednou z najlepších v celej ságy Hry o tróny, tak ho budem pokladať za hlupáka. Technicky ani len není možné, aby si správny Game of Thrones fanúšik nenašiel niečo, čo by ho zaujalo. Podobne ako pri ostatných videách tohoto typu, budem rozprávať o miestach, kde sa dej odohrával. Tentoraz ich bolo pomenej, no o to viac vecí sa v nich stalo. Takže začneme hneď v centre Westerosu v kráľovom prístavišti, kde Cersei všetkých dokonale obohrala, keď si vytvorila plán dopredu. Nedá sa tvrdiť, že to bolo od nej nečakané, ale rozhodne to bolo šokujúce, hlavne potom, keď vyslovene zaviazala svoje vojska na pomoc severu. No nepredbiehajme udalostiam. Odohrali sa tu mierové rokovania, všetky naše obľúbené hlavné postavy sa zišli, aby vytvorili spojenstvo proti Bielým chlodcom. Slovami ani len nedokážem vykresliť moje nadšenie, keď som tieto scény mohol sledovať. Koľký z vás si mysleli, že bedne s Bielým chlodcom zostali len kosti bez života? Ja som si to myslel na 99%. Doteraz sme nemali živý dôkaz toho, že by Bajti dokázali prežiť klimaticky teplých podmienkach a nebol som menej prekvapený ako samotná Cersei a jej spojenci, keď tam začal behať ako besný pes. Takmer sa mu dokonca podarilo ukoristiť Cersei, čo by bola najväčšia strana na svete, keby Bajt, kvôli ktorému padol Viserion, spôsobil smrť Cersei a tak ukončil vojnu o železný trón. Nie menej zaujímavý bol samotný priebeh diskusí. Euron sa rozhodol ujsť a Cersei sa rozhodla zostať v hlavnom meste a nič nerobiť. No až do chvíle, keď Tyrion zmenil jej názor na vec. A zdanlivo ju presvedčil, aby pomohla vo vojne proti Bielým chodcom. Jak úžasné bolo počúvať, ako Cersei seriózne chce pomôcť vo vojne proti Bielým chodcom. Avšak všetky tieto pocity odišli, keď nám bol vysvetlený jej skutočný plán. Nielenže Euron neutiekol, on odišiel pre armádu 20 000 mužov zo Zlatej spoločnosti, ktorí budú mať za úlohu dobiť územia, ktoré Lannisterovci počas vojny s Daenerys prišli a následne ich aj brániť. Konečne nastal zlom myslení Jaimeho, keď zo Cersei viedol tento rozhovor. Hoci sa mu ju nepodarilo prehovoriť, čo sa ani nedá, no on sa rozhodol ísť na pomoc severu, aby splnil svoju povinnosť. Je ťažko polemizovať, či pôjde sám, alebo sa pridá aj celé zvyšné Lannisterovské vojsko. Pravdou je, že on by mal byť generálom, takže by mal mať tú pravomoc im to nariadiť. No kým to nebudem mať potvrdené, nechám to tak. Ostatným charakterom sa taktiež ušlo trochu slávy. Hound mal skvelé scény, rovnako aj Bronn. Keď už ho spomínam, ak máte nejakú teóriu o tom, kam šiel Bronn s Podrickom, sen s ňou rád si ju prečítam. A Brienne určite vzbudila bojovnosť v srdci Jaimeho, keď mu skvelo objasnila, že táto vojna sa bude bojovať za záujme života samotného. Možno aj preto sa rozhodol ísť na pomoc severu. Ďalej sa presunieme do Dračieho kameňa, kde sme mali tú možnosť vidieť Daenerysinu radu, ale hlavne malého Tyona, ako sa konečne premohol a rozhodol sa spraviť všetko preto, aby zachránil Liaru, podobne ako sa to ona pokúsila, keď bol on v zajatí Ramseyho. Otázkou zostáva, či je Yara na Železných ostrovoch, alebo či je na lodi s Euronom. Pokiaľ by bola na Železných ostrovoch, ktoré pravdepodobne nie sú moc chránené, keďže Euron má plne vyzbrojenú flotilu tisícov lodí, ktoré musí niekto riadiť, tak na ostrovoch moc ľudí určite nezostalo. Ale ak má Euron Yaru so sebou, tak tu moc veľa šancí nevidím. No a keď už bol spomenutý sever toľkokrát, poďme sa pozrieť do Zimohradu, kde sa konečne odohralo pár skvelých scén. Zo začiatku to vyzeralo, že Maliček má situáciu totálne vo svojich rukách. Sansa mu zobala z ruky a vyzeralo to, že mu jeho plán konečne vyjde. Všetko mu však prekazil mladý Bran, ktorý vidí všetko, aj keď nie vždy všetko správne pochopí. Osobne si myslím, že všetky scény medzi Ariou a Sansou, ktoré vyzerali sestrovražebne, boli tam len aby pomýlili Malička, lebo v Zimohrade majú aj steny uši. Scéna s Ariou bola výborná aj organizačne, osobne som už začal počítať stráže a rozmýšľať, či je Aria schopná skoliť ich všetkých a keď som počul meno Peter Baelish, už som vedel, že to hot týpek má zrátané. Ako všetci predpokladali, bola to práve Aria, ktorá ho ukončila. Okrem tejto veľmi dobrej scény sme mali aj finálne potvrdenie o tom, že Jon Snow nie je niekým iným ako Aegonom Targaryenom. Musíte mať na pamäti, že asi polovica ľudí, čo pozerá seriál, si nikdy nevyhľadal informácie týkajúce sa tohoto skvelého sveta a preto im musia ľudia z branže priniesť informácie priamo pod nos. Myslím, že všetkých sklamal výzor Rhaegara, ktorý by mal byť podľa knih asi najkrásnejším človekom v Westerosi v tom čase, samozrejme popri Liane. No a to jak si tak nevyzeralo. No to je len drobnosť.
Najväčšia sranda je fakt, že niečo málo po tejto scéne sme mali možnosť vidieť Johna a Daenerys ako spolu plodia nové potomstvo. A osobne si myslím, že obaja budú dosť pohoršení, keď zistia, že sú prakticky rodina. Preto by som tvrdil, že tento fakt možno ani len nevyjde najavo. A rozhodne by som tvrdil, že ak príde k deťom, tak budú totálne normálne. Fakty hovoria, že incest v rodine Targaryenov nespôsobil fyzické, ale skôr psychické labilnosti v charaktere človeka. O tom, či sa John a Danny spolu hodia, by sa dalo rozprávať celkom dosť, no faktom zostáva, že tento seriál samotný je práve o nich dvoch a doteraz obaja išli svojimi cestami, ktoré boli veľmi, veľmi podobné a nakoniec sa teraz už dali dohromady. A ak sa pýtate na to, či je Danny schopná mať deti, tak odpoveď je samozrejme áno. Ona si síce myslí, že nie, lebo proroctva, ktoré počula, jej tvrdia práve to. Ale ako povedala Červená kňažka, proroctva sú ctivé veci. No ako čerešnička na torte nám bola ukázaná stena a jej zničenie. Ako mnohí spoilerovali, tak sa aj stalo. Viserion bol tým prostriedkom, ktorý Night King použil na zničenie časti veľkej steny. Celkom ma zaujalo fakt, že Night King na ňom jazdil. Áno, nie je to nič nezvyčajné. Skôr ide len o to, že sme ho doteraz nevideli v hlavnej akcii a Night King priamo pôsobil na schopnosti draka. Práve preto bol Viserion schopný chrliť oheň asi tak 10 minút v kuse, čo sme doteraz nemohli vidieť. Veľmi veľkou záhadou taktiež bude osud Dondariona a Tormunda. Ja osobne som ich pokladal za mŕtvych hneď ako som videl stenu padnúť. No pravidlo v seriálu hovorí, ak ste nevideli postavu zomrieť na obrazovke, je tu veľká šanca, že sa znovu vráti. A dokázal by som si predstaviť situáciu, že prežili a ak áno, určite nám to bude perfektne vyobrazené. Ale určite by som netvrdil, že obaja výjdu bez zranení a argument podporujúci ich prežitie tvrdí, že oni budú tými, ktorí povedia ľuďom na Zimohrade, že veľká stena bola prekonaná a bieli chodci sú už na ceste. Nakoľko tu hovoríme o finále sezóny, tak si to tu teda všetko zhrnieme. Jon a Daenerys sú spolu na ceste na Zimohrad spolu s celým Daenerysiným vojskom a dvomi drakmi. Jaime a potenciálne zvyšky Lannisterovcov tam idú na pomoc tiež, zatiaľ čo Cersei bude čakať na Eurona, ktorý privezie Zlaté spoločenstvo na dobytie Siedmých kráľovstiev. Tyon sa vydal zachrániť Yaru a bieli chodci sa konečne dostali na juh od veľkej steny. Celkovo nám toto všetko dokazuje, že v poslednej sezóne ešte bude priestor pre nejaké tie rozhovory a intrigy, ale o mnoho menšom množstve ako kedy predtým. A ja vám s týmito slovami ďakujem veľmi pekne za pozornosť, čoskoro budem pracovať na ďalších videách a nebojte sa, mám plány aj na časy, kedy Hra o tróny nebude vychádzať a tie práve začali. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber a ak chcete, môžete sa dostať do videa o Brennovi a teóriách s ním súvisiacimi kliknutím vľavo alebo do videa o Viserionovi a ako ho môžu ľudia skoliť kliknutím vpravo. Do počutia, čaute!